je zákon. Sú zlí a nekompromisní. Šašvári Lovás. Chlapče. Si v poriadnej siačke. A ak si myslíš, že to tí tvoji kumpáni nejako zvládnu a že ťa odtiaľto nejako dostanú, tak si na veľkom omije. Na veľkom omije, chlapče môj. Teba čaká 12 až 15 rokov. Myslím si, že môžeme povedať kudne aj 20 rokov. Aj 25 rokov! Začínam toho mať dosť. Petrik, pozri sa. Začali sme mierne. My môžeme pokračovať, my môžeme nabalovať. Kde si bol vo štvrtok 23. pobede? Kajamat, vieš, čo sa robí v base? Ty si veľmi pekný, fešačisko, si ty pohádny, viete, ty pohádny. V base sa s tebou takto hád nebudú, ako sa háme my. Ty sa s nami hiat na fazulky nebudeš. Odpovedz, Kajamat. 20. Náš chlapec ešte nespieva, ale bude spievať. To je! Chlapec sa nám bude snažovať na policajnú biotaritu? Ty si niečo videl? Ja som nevidel. Takže takto, milý Peter Bencík. Máme tu ako známu filmu, ako známeho lumpa. Som Valovič. Takéto staré fóry ty na nás neskúšaj. Ten bol výborný. Benčík. Valovič. Peter Valovič. Ako Valovič? Pozri, Vajovič. A... Vajovič. Valovič. Taky to není. Vajovič. Valovič. Napíš to, jak sa napíš Vajovič. No píš! Vajovič. Vajovič. Na ty stavaj na tom Vajovič. A čo tu robíš, milý Peter Valovič? Prišiel som nahlásiť krádež auta. Jaké bolo fajby? Modré. Modré, jasné. Ty sa kradnú najpercejšie. My poznáme staré filmy. Máme svoje metódy, my ich pekne pýtačíme. Aha. Petko. Veru, tak. Vajovič. Valovič. Valovič. Vajovič. Valovič.